Čaute ľudia a babička a všetci medzi tým, lebo nič iné ma nenapadlo. Takže toto sme my. Ja a Paťo, náš zase svet. Nazdar ľudia. Toto je náš svet. My zase budeme hrať a idem si teraz dať čas. Tak idem si teraz dať časovač na 30 minút. Môžeme hrať. Čo je diera? Lebo to som ja postaval. To je man-made. Nieko keď si na moje XP leveli a že prečo mám zrazu plný hunger, niečo sa stalo. Nepýtajte sa ma čo. Ja viem. Lebo keď sme vypli lebo keď som vypol recording, tak sa niečo stalo. Čo vám nepoviem, lebo je to moc trápne. Prosím, nepovedz im to päť. Dobre. A tak začneš recitovať to celé. No, tak kokotko sa zajebal na zem, lebo Ne. lebo nevedel, že voda je mokrá. Ha! To piče. Jaký waterclutch? Boom! Ne, torčka. Si stačí predstaviť. Oni to počujú. Nepočujú. Nemôžu počuť. Čože si ty chceš stršiť prsty do ryti? Nič, ja som nič nepovedal. Ale neklam mi tu, dedo. Úplne akože som tvoj dedo. Bože. Tri konferencii. Som otvoril kavovar. Plechovku. Chod spať. Idem, čakaj. Nebudem. Počkaj. Stoj na... Nie, ešte nechod stavaj. I need to lay out my plan. Bo ja nemám lopatu. Stone pickaxe, kamo, ďakujem za tú radu. Ja nie, to ani není v týchto verziách, že keď aj niekoho trafíš, tak zhodíš. To není tam ešte. Ja že už je ráno. Ja, moja riť. Au. Kokotko. Ne, ja som išiel zlým smerom. Tak. Ty kokot. Boha, zlá strana. Bož, printuj! Au! To čo ja viem. Hovno! Boha. Šprintuj! POV narušený versus narušenie. Dokiaľ ten človek pozerá, tak si musí myslieť, že som kokot. To piče. My sme jak úplný retardi. Kámo, keď ja zase toto spadnem dole, kámo, kámo, toto môže byť moje také hideout, kámo. Počkaj. This is my new house, welcome to my home, how you doing? No chodzi... Boha, ty kokot. Kámo, jak to choď!
Ty ma nejdeš podkopať. Fuj, spadnem. OK. Zabije ma to? Áno. Nie to. Boha, ja som išiel zlým smerom. Nie. Elko. A nič mi to nedalo, ani srdiečko mi to neubralo. Ty sa healuješ, ale dobre. Hillary Clinton. Kamo, máš jedlo? Prosím. Nemám. Nie. Kamo, nie. Vôbec. Nemáš. Lebo ja potrebujem. Černé meso. Vieš o tom, že to nič nerobí v tejto verzii? Viem. Tak prečo to robíš do mňa? I can't Kamo to je ako Tourette, rýzlo musím ísť. Si vymýjaš HP, ty hajlo, jak je. Jak sa to trafil. Bum! Čo? Hej, videl si niekedy cecky? A ja. Lebo si mi ich poslal, ty. To si rozsral, či? Nie. Lebo z neho toto. To je viacej čierno, jak moje priezvisko, boha. No, ako zatiaľ, keď ešte sa to nič nespawnuje, tak radšej nech tuto urobím toto svetelka, aby som aj mohol vidieť, lebo Turčín poničam. Fú, a čo si zajebal? Turčín poničan, čo mal na hlave hovno. Jak sa to hovorí? Milan Rufus, Turčín poničan. Ktorý poničil mamke vagínu. Zdravá z Mária, ja ako to im. Čo? No to chcel recitovať. Keď som to zobral. Však ja som to chcel, ešte water bucket clutch. Water bucket clutch, takže mŕtvola clutch. No takto sa hrá. Vieš, tak to môžeš otočať kameru a behať. Paťo. Dnes normálne. Jaký problém máš oproti mne? S tým ako postihnutý. Ja ľudia, kedy ste ma mohli vidieť, jak hrám. A však tak hráš normálne. No ale... Boha je. Práve keď spiem. Haktúa. Pozor, pozor, ja tu idem. Hajzel, tam máš. Kde mám hajzel? Doma. Ciglingy bum. Čo? Doma.
Že kamo, ja som lenivý, kamo, kde si? Kamo, kde si? Pamätáš si, keď som mal osratú ruku? Nie! To nebolo vtipné. To čo? Platil si niekedy M za jej služby? Nie. By som mu nezaplatil na piču. Ani za jej? Za jej piču malú. Ochrantanu. Robím si z teba emu. Ale chodí do Rici. A nechcem, aby si sa mne robil no piču. Nie, proste emu. Lebo však je Ca. Nechcel by som ju vyjesť, ale. Smrdí jej pizza. Rybáciou pomazánkou. Lebo Ali mi hovoril, že on bol v nej. Čo? Nie rád. Rád by chcel aj Filipko. Myšľa, keď by tak chcel, že musí to. Komošak ho na telesne stal. Na telesnej, no. Boha, viem hovoriť naozaj. Hej. Ja z takého jedného, že ako urobí backflipy a kámo, bro was packing. Tá párka. Mám mi bola, čakaj. Čakaj.
Dobrý deň, sme naspäť. Chvála, že ste nepočuli, čo ja som teraz povedal. Odpaď. Kamu ty si to urob? Som si myslel, že spadne. Máš osraté prsty, čo? Ako keď je moc blízko ku tebe, tak... Aha, mi to chceš oko. Mochuť. Kokot. Už sme sa zabudili. No. My sme moc vysoko. Však rob farmu. Tam, kde sú ostatné. Na ovcu a také. Ale to chcem tuto, aby sme to mali pri baráku. Obchytala si sa niekedy? Toto je náš podcast ešte raz. Ty. Čo ty? Čo ja? Či sa ty opýtkával. Ne. Ale videl som chlapa, ktorý vyzerá tak suspiciously ako žena. Agoj, water bucket clutch. Can't stop. Vieš, a toto ja som celé položil, túto vodu. Oh my god. Jak sa robíš Stone Slab? 3 diority. 3 diority? No, diority. Čo je tu? Cobblestone. Tam dole bude diorit. Alebo strčí sa doriti. Diamanty a to je diorit, lebo dia akože dia a riť akože dia. Sorry! Jaký trickshot! To bolo naplánované. I'm a devious little man. I still see your shadows in my room. I still see your dick pics in my room. I see his dick in my walls. Hard on. Vieš čo je pri tebe? Taký jeden špeciálny crafting. To je diorit, nie? Jo. To biele je diorit. Ja mám 9 chleba, kamo, ja mám 9 chleba. I see his dick. More. Hej, ja ti vidím, mamovku. Ja ti vidím bradavku. A Jaďovi na fotke. Creepel! Haha, padol do mojej pasce! Malý hajzlík. Debut, to je môj kill. Kill Bill, boha. Kill deal. Ja by som tu mal urobiť, že Infinite Water Source, by to bolo o mnoho viacej convenient. Prečo ma to nenapadlo skoro? Lebo som kretan, či? Neviem. Som od rána zachrypnutý jak hajzel. Využij štietku. Ja nechcem využiť emu. Tá je professional hoe, to si dá na jej LinkedIn, vieš, bo. Dobre, aká bola vaša práca, minulá práca? No ani nie taká reálna, iba prostitúcia. Infinite Water Source funguje.
Nope. Prepačte. Čaute ľudia, toto je naše retardované mini video, normálne ako... Paťa, ja ťa vidím. Ja ťa zhodím dole, ja mám luk. Co je? Ty si urobil water bucket clutch. Dobre, to sa bude volať tragická smrť. Pič! To kde som v pič? Ty si robil water bucket clutch vo vode. Ja som zabral bucketom. No však water bucket clutch. To nebol clutch. Držu. Keď water bucket som ani to neurobil. Nemám mapu! Čo je, má robiť chlapom? Jaký rytmus, kámo? Kámo, rytmus by si dal 500 000 eur za ten beat. Aha, vieš, aha, horčica na beate. Horčica. Vieš tá pesnička? Neviem. Však nevieš také horčica. A prečo nie ketchup? Neviem, to Kendrick Lamar sa tak rozhodol. Vieš tá pesnička od Kendricka? Horčica. Vieš tak dlhá, že... Sejla, horčica, Cicina. Cica. Na. Indi. Na. Na. Komu? Ja som aký rytmus. Koho to tam nažadal tie sledy? Lebo jeden schytavec skodí. Skodí. 7 vajec! Kámo, toľko ani ja nemám. 8. A, kúkaj. A. Nie, že z 8 ani pičo mi nepadlo. Ani M. Všetkých vás ostriham. Aj moje vajca. To ti nebudem strihať. Škoda. Jak mohli hneď narásť? Švanka. I see his poopy in my walls. Hej, obstral si niekedy celú kúpeľňu v McDonalde? Nie, ale skoro. Čo? Jak? Neviem. Ale ja si pamätám, že ja som raz musel ísť na hajzel, lebo som mal úplnú sračku a som to nestiel a vedľa hajzla som to vystral. Asi ma už nebudú chcieť v McDonalde. Bum. Ale... Som aký motorkár. Motorka. Motorkár. Motorkár.
Motorkár. Kár. Boha. Kár. Aký kam? Kár. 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 Aha, zabij si to. Rob ďalší water bucket, pretože to má viacej teraz XP levelov. My little pussy, my little pussy. Hush little baby, don't you cry, it is gonna be alright. Vieš tak pesničku. Pekný kašlisko. Ďakujem. Ďakuj? Ja nikomu neďakuj. Hush little voda, don't you byť mokrá, čo si je na piču. Ty čo bereš glás? Pre také waiting area. Do piče! Sorry ako. Pamätáš si, keď ten klip takého Andreja Babiša, vieš, tam je aligátor. On bol úplne, že by Čo ti jebe? Aj- Jak? A ešte autosave, kamo. Dobre. Dve tragické smrte. Jak? Dám ti masáž na tvoju tailbone, že ti strčí prst, ktorý ťa ho tam... Ale jak? Akože, jak? Chcel by som pochopiť, že ako. Podľa Ale ja som bol na slebe. Však jasné. Však to zdochol bol. Až little sled. Pohle. Ja som bol na slebe, akože. Si bol na sebe. Som bol na tebe. Sníval. What the fuck? Aťa. Kam tvoje vlasy sú naozaj také magické, bo ako kým sú na tvoje vlasy a to je proste biele, ja nechápem. No, oni tak perfektní si triafajú oči, že to je za mňa nie, ale tak inak je ti vidieť hlavu. Naozaj, kámo. Počkej, čo? Hej, ten, ktorý porobí v posteli, tak je na posteli. Janko. Ups, vypol som konzolu. Ups, najbem ti, akože fotereš. Boha, jaký problém? Ja. Napíš tam, že stojím. Čo? Dick more. Debil! Pán screenshotne. Debil! Mám otvorený balkón. Kámo, ty hajzel, ja si kúkam Snapchat, kde mám ovládať? Kámo, neintuj ma ako do ryti. Boha. Kokot. Tvoj brat. Má. Malý. Švanker. Penis. Švanker. Je gay. Švanker. Je buzerant. Švanker. Má malý. Švanker. Penis. Švanker. Penis je šlenky. Tie schody trochu nefitnú. To je jedno. Využij lubrikant.
Didi. Kamo, ja som vlastne už naozaj postihnutý. Šlanker, otec, Didi. Kong. Yeah. D. Piče! Okej. Ľudia. To je všetko pre túto epizódu. Ľudia, čaute! Toto je Ináč, všetko sa zjebem. zatiaľ. Počkaj. Ale také outro, vieš to. Čau.